Koľko je hodná demokracia na Slovensku? Miliardy? Piatých či desiatých? Alebo 50. Teraz sa rôzni súpi, ktorí nepodporili zdanenie Slovnaftu, to napríklad tí sociálni demokráti zo Smeru a z Hlasu, ktorí hlasovali, aby ten zisk zostal oligarchom alebo maďarskému štátu, ktorý vlastní Slovnaft, tak teraz sa chystajú, že idú krájať, idú rozdávať. Bo oni vedia, že keď tá motivácia by zostala tých 500 eur do volieb, tak sa im nemusí podariť to, čo so Slovenskom chystajú vo voľbách spraviť. Ale treba si najprv otvoriť oči a pozrieť sa, čo tento človek pre nás urobil a čo neurobili tí predtým. A keď máte výhrady k tomu, čo pán Matovič urobil, môžete tu každý jeden vystúpiť a povedať, čo urobil pre vás Fico a spol. Nech sa páči. Sulík, ktorý má v názve Solidarita. Aha, Solidarita s pár možno piatými najbohatšími ľuďmi na Slovensku. Ale kašle na rodiny, kašle na dôchodcov. To, čo som si ja vypočul, jeho oplzlé názory na dôchodcov, však keď dôchodci zomrú, tak v podstate ušetríme na dôchodkoch. Toto, keď počúvate názory Cigánikovej, opovrhuje obyčajnými ľuďmi, lebo povie, že tento zarába menej ako poslanecký plat, je vlastne ťuťmák. Čo v podstate menej ako poslanecký plat zarába 99% ľudí na Slovensku. S takými ľuďmi sa strašne ťažko normálne o niečom bavilo. A keď sa ešte dozviete to, čo vám teraz ešte nemôžem prezradiť, ale chcem to prezradiť a povedať nakoniec celému Slovensku, aby vedeli, že naozaj, že doslova so psychopatom my sme mali tú česť v tej koalícii. Lebo človek už keď má rodinu, tak má určitú zodpovednosť. A čo poviem tým deťom, keď nemám im ani za čo kúpiť potraviny základné, hej? Čiže je to aj o peniazoch, hej? A to vedia tí, ktorí majú deti a ktorí museli žiť za Fica a Pellegriniho z tých nízkych prídavkov a z toho nízkeho daňového bonusu. Za to ďakujem pánovi Matovičovi aj všetkým, ktorí podporili tých 200 eur. Ja som na to zvyknutý, mne to hovorili pred 4 rokmi, že budeme mať 5,5% vo voľbách. Ľudia rozhodli, že sme mali 25. Na konci, pred Vianocami, 21. decembra, som stál pred jednoduchou otázkou, že buď Saska podporí rozpočet, ale nesmie tam byť, musíme zrušiť 200 eur na dieťa podľa ich želania. Ja som si vtedy vybral cestu, že radšej odídem a vybartroval som to za to, že podporia rozpočet aj s 200 eurami. Sulík mal síce pocit, že dosiahol víťazstvo, pre mňa sa počítalo toto víťazstvo pre rodiny s deťmi.